náš dnešný host. Už si tu? Poďme mi! Čau, tak som sa ťa dočkala. Ahoj. Že trošku meškám. Nie, to je úplne Ahojte. V pohode. Oplatilo sa na teba čakať, no, veľmi sa teším. Uvidíme. Ježe, aká si pekná, ukáž sa. Wow, ja idem odtiaľto k Ferovi Mikloškovi robiť rozhovor, tak môžeme do potom ateliéru. Hej, áno, môžeme potom trošičku aj o móde, ale teda s tebou o živote, o hudbe, o tom, čo robíš, ako sa máš. Tak ti dáme portík a môžeme Dobre, ísť na to? Ideme na to. Jo? Emi, ja som ťa stretla v Bratislave párkrát, ale vždy len tu na niekde. V tomto okolí. Hej, ty to tu máš rada? Áno, mám to tu veľmi rada. Dokonca si tu viem predstaviť aj žiť, aha, pretože mne sa vždycky páčil taký ten systém, že človek vyjde zo svojho nejakého bytu vysnívaného, mm-hmm, a za rohom má kaviareň a potom tuto má zase potraviny, tuto má, že tu je napríklad modrý kostolík a že vlastne sa všade prejdem a môžem vyjsť aj v pyžame napríklad. No, keď sme si dohadovali, že kde sa stretneme, poďme sa trošku prejsť okolo toho kostolíka. Keď sme si dohadovali, počkaj, nie tak rýchlo, lebo túto kamerama sa nám potkne, pozor. Keď sme si dohadovali, kde sa stretneme, ja som si hovorila, že wow, že ja sama niekedy, keď chcem stráviť príjemnú chvíľu, tak idem sem na toto miesto a tu si to tak akože užijem, prejdem sa tu. Áno, celkovo táto, podľa mňa táto atmosféra starého mesta a hlavne tá Grosslingová je taká čarovná. Uh-huh. Ja som síce není rodina bratislavčanka, ale veľmi sa mi to tu páči. Uh-huh. Tak to som veľmi rada, že si adoptovala toto naše mesto. Ani ja som sa tu nenarodila, ale cítim sa bratislavčankou, no, aj keď teda tu nebývam úplne od malička. Mám to tak aj ja a teda plánujem tu bývať. Tak uvidíme, ako to pôjde. Ako si celkovo s plánovaním? Vieš si tak nejak naplánovať veci, povedzme na deň alebo tak na život? Darí sa ti to? Potrebujem si ich plánovať. Asi tak by som povedala, že nie nejaké dlhodobé, že teraz neviem, čo budem robiť o mesiac napríklad ráno, po obede alebo večer, ale mám veľmi rada, keď si na týždeň naplánujem veci. Alebo aspoň tak zhruba, že vyradím si čas na trénovanie, vyradím si čas na prácu, vyradím si čas na napríklad na takýto rozhovor. Áno, na trénovanie. Ja som nahovárala Emku, aby sme sa stretli trošku skôr, aby som si to dnes tak akože zadelila, povedala, nedá sa, ja ráno športujem. No, tak to býva. Perfektne. Čiže pravidelne chodíš cvičiť? Pravidelne, áno. Akože snažím sa tak 4 krát do týždňa. Niekedy aj viac, niekedy samozrejme menej. Záleží to od toho aj, ako sa cítim, záleží to od toho, ako si nastavím tie tréningy, lebo samozrejme, keď idem behať, tak nepotrebujem mať na to nejaký vyhradený čas, ale môžem si ísť vlastne hocikedy. Ale snažím sa čím viacej, akože a čím viacej športujem, tak tým sa cítim lepšie a tým viacej to moje telo potrebuje. Ty žiješ so športovcom. Aj ťa to nejako ovplyvnilo, že si začala viac športovať a venovať sa tomu? Odkedy Jasne. Si s ním, hej? No, tak hlavne on ma v tomto nejak podporil, pretože on športuje veľmi často, každý deň skoro. Hej. S nejakými malými prestávkami. On sa teraz venuje triatlónu? Mhm. Dobre, okej. Okay. Ano, to je akože dosť náročné. Z môjho takého laického pohľadu. Je to dosť náročné. A je to dosť aj obdivuhodný šport. Hej. A sú tam 3 športy, čiže sa tam dosť natrénuje na to, aby... Ktoré z nich robíš aj ty? Behanie, ja len behám. Akože viem aj plávať, viem aj bicyklovať. Aha. Ideme sa prejsť tam po uličke, či tam... Zober nás. Vieš čo, prosím ťa, ukáž nám toto. Dobre, toto je jedna z mojich obľúbených uličiek. Kde sme skončili? že teda ktorý z tých športov, triatlónov, behávam, že aj ty behávaš? Behávam a viem teda aj bicyklovať, viem aj plávať, ale to neviem na takej úrovni, aby som si možno, ak by som to chcela robiť veľa a často, tak by som si možno skôr ubližila, ako si pomohla. Vieš čo, ja vás teda obidvoch sledujem na sociálnej sieti a vy trebárs, keď ste boli v lete, niekde po svete ste sa flákali a tvoj partner mal nejaké preteky a ty si ho tam podporovala a to bolo také pekné. A ja som potom aj videla, ako niekde zase on na oplátku s tebou, povedzme, niekde si niečo zatancoval alebo tak. To mi prišlo také krásne, že sa viete tak navzájom nejak podporiť. Tak snažíme sa a ak máme čas na to, ak nám to dovoluje naša práca, tak počkaj, pozor, nech sa nezrazí auto. Nie, oni prejdeme, však oni nás nechajú prejsť. Zlatý.
Takže keď, samozrejme, že sa ideme podporiť, no a je to oveľa podľa mňa príjemnejšie vidieť tam toho človeka v hľadisku alebo v cieli. Hej, jasné. Kto tam čaká milovaný človek. No, to je aké pekné. Vieš, ja sa rada rozprávam aj o vzťahoch, ale teda nechcem sa nejak ňúrať v tvojom súkromí. Jej, zvony nám bijú. O, to je nádherné. To je také romantické. Toto sa mi neviem, či teda chceme hovoriť. Chceme úplne nemusíme preklznúť do takej neromantiky, ale možno by bolo dobre teraz, ako pozerám na túto ulicu a na tento chodníček, poprosiť ľudí a psíčkarov, aby si odpratávali po svojich psíkoch, pretože pred tromi dňami sa mi stalo, že som vstúpila obma topankami do... O môj Bože. Aha, do vienok tuto, takže prosím vás, okej. Okay. Ale veď zase, akože apelujme na to, lebo ja som tiež psíčkar a ja teda poctivo zbieram po psíkoch, keď niekam idem. Pokiaľ teda akože zabehnú do vysokej trávy, tam to úplne nehľadám, hej? Áno, tak ale niekde úplne inde, to je jasné, ale tak nachádzame sa v starom, mne sa to stalo práve tu. Aha. Nachádzame sa teda v starom meste a nebolo to príjemné prekvapenie. Hlavne som sa niekam ponahlala a potom som pol hodinu ešte s tyčinkami do uši musela akože ňúrať. Takže... Ano, takže to bol taký príjemný štart vtedy, no. Takže sľubovala som, že náš rozhovor bude o všeličom. Ale môže byť aj o tomto, pretože... Ale premýšľala som nad tým, sú... jak som tak umývala tie topanky, tak som premýšľala celý čas nad tým, že dám to niekde na ten Instagram, vieš, že tam sa veľa vecí rieši a potom už po tej pol hodine si hovorím, že ja nebudem to ani riešiť, že... No a teraz prišiel taký hodný čas na to. Správne, áno, apelujme takže, na ľudí, ktorí apelujeme. Majú psíkov. Nech pekne sa starajú o to, aby sme to mesto mali čisté. Ty máš psíka? Máme psíka. Máme... Teda, pardon, vy máte psíka? Máme. Ja som teda náhradná mama, ale ľúbime sa. Uh-huh. Čo máte? Ako keď sme boli svoji a máme čivavu. Oh. Máme čivavu, je veľmi zlatý. Volá sa Gigi. Uh-huh. Má jeden zub. Mám ti ho opísať? Ukáž mi ho na fotke. Nemáš ho? Ježiš, jasné, že ho mám. Prosím, má jeden zub, má 14 rokov, čiže, čiže to vlastne ten, preto ten zub. Uh-huh. Zlatičko. Keďže má jeden zub, tak, tak jazyček mu ide do jednej strany balón a stále má vonku. A je to strašne zlaté. Ako ja je to možné, že ho nepoznám z tvojej sociálnej siete? Fakt, ja ho dávam niekedy. Hej, tak asi mi málo vybiehaš na tom Instagrame. Musím ti venovať viac pozornosti. Ale je pravda, že ja som veľmi málo aktívna teraz, čiže... Áno, som si všimla, že už o vás tak málo viem, ale nevadí. Pozri, si tu pred našou kamerou, tak dnes dobehnem celý ten deficit. Scrollujem. Povedz mi, o čom sa rozprávaš s vašim psíkom? O všetkom. Uh-huh. Ale väčšinou o tom, aký je fantastický. Uh-huh. Takže ak by vedel rozprávať a chovať sa nejak, tak by bol taký možno dosť namyslený. Podľa mňa, ale to je v poriadku. Aj on ti hovorí, aká si fantastická. Hej. Vždy, keď ťa zbadá. Nie, on je fakt veľmi zlatý. Je to proste, čivava je, vie byť agresívny, vie sa zmeniť zo sekundy na sekundu a je to veľmi vtipné. A niekedy sa mi tak aj rozbúcha srdce z toho, ako sa zlakne. A aj ty vieš meniť svoje nálady takto zo sekundy na sekundu? Asi zo sekundy na sekundu, podľa mňa som to vedela niekedy, ale dávam si na to pozor, pracujem na tom, aby sa také nestávalo. Samozrejme, nech sa vám páči. Poďte sem. Nech sa páči, prepáčte, my sme sa tu len tak zastavili, lebo toto máte krásne okolo. No, tak môžeme asi kráčať a jaký ho nájdem. Ty budeš hľadať svojho Gigi. Tak ja mám pre teba pripravenú takú otázku, že ak by si mohla niekoho takého, že aj celosvetovo známeho pozvať niekam, s kým by si tak chcela stráviť deň? S celosvetovo známeho? Mm-hmm. Chcela Buď by som neskromná. Stráviť... Mám byť neskromná? Ja sa strašne ale bojím, že... Sa ti to splní, čo? Nie. Že keby strávim ten deň, tak vlastne by som stratila ten možno záujem. Aha, tú ilúziu, ktorú v sebe živíš. To sa aj tak hovorí, nie? Ešte, toto sa mi často stalo, že niekoho mám na takom piedestáli a zrazu ho spoznám a je to, že ty. No. Ale tak samozrejme, že by som chcela napríklad stráviť deň. Ja som dlho ešte, keď tvorila hudbu, tak som veľmi obdivovala napríklad Rihannu. Uh-huh. Čiže s ňou. Uh-huh. Kam by si ju zobrala? Tuto za roh.
do takej raniekárne. Viem, ktorú myslíš. Tiež rada chodím sem za roh. Ale teda ja do viacerých kaviarní tam rada chodím. Počkaj, musím nájsť teraz tú fotku. No prosím ťa, sa neviem sa koncentrovať. Toto je Havaj. Havaj si povedala? Áno. Vy takto cestujete po svete. Ako si vyberáte destinácie? No tak napríklad Havaj sa vybral... Havaj vybral... Áno. Áno. Takže často je to momentálne spojené s pretekmi. Aha. Triatlónovými kdekade po svete? Presne tak, ja sa tak pridružím, ale samozrejme, že sú to také destinácie, že nesťažujem sa. Takže... Čo? Zase Havaj. Zase, no tak pre mňa to bolo prvýkrát. O, to je... Môžeme ho ukázať aj jasne, našim môžeme. Followerom? Pozri. Ježiš, to je miláček. A vlastne má tu má ten jazyček. Mhm. No. A inak je veľmi zlatý, no. Hej. Máme to... také rituály spoločné. Povedz mi o nich. Hej, chceš počuť? Áno. Tak napríklad vždycky, keď ideme spať, tak on príde, on vlastne čaká, lebo ja mám ešte také tie svoje, že nakremujem sa a podobne. Áno, to nám tiež potom povieš. A on ma čaká na tej posteli, ja si lahnem a on v tom momente, ako ja som tam tú perinu na seba, tak už ide takto vlastne do tejto časti mojej a pritlačí sa mi, aby som ho pusinkovala. Ježiš. A napríklad vtedy ho Filip nemôže hladkať. Vtedy je nahnevaný na ňo? Vtedy je môj. Ako. On prišiel za mnou, ako keby za mamou. Aha. Čiže aj včera sa to stalo, že ho chcel Filip pohladkať a zautočil na neho Gigi. Takže si ma tak obraňoval. Ale zase to je veľmi sexy. A potom zase naopak sú momenty, kedy... A teda to sú väčšina momentov, že Giginko sedí na Filipovi alebo príde na ňo a vtedy je proste jeho. No. Ja milujem totiž to zvieratka, vieš, takže viem, toto je ja taká moja téma. Ja som si to všimla. Viem, že máte dve mačičky. Nie, jednu mačičku, a jednu mačičku, a jednoho papagaja. A jednu musíš papagaja, niekedy prísť na návštevu, hej. My sme mali tiež inak papagaja, keď som bola akého? Mladšia. My sme mali. Rozprával? Mohol, ale nevedel, ale ako mal by vedieť. Tak to nejak bolo. Mm-hmm. Neviem, aký tam bol problém. Málo ste doma rozprávali. My sme si ho ako keby adoptovali, už keď bol starší. Hej. A nebol vôbec taký priateľský k ľuďom, že vlastne sme ho museli, či keď sme ho vypustili, nech sa rozlieta, tak sme ho museli naháňať. Aha. Aby sme ho zase dali naspäť a tak do klietočky. Jasné. To sú potom zbytočné starosti. No a nakoniec to vlastne skončilo tak, že on si prekusol klietku. On to robil často a potom sme mu takú už pevnejšiu kúpili, lenže on si ju nejak prekusol a odletel nám. A lietal si niekde po Novom meste nad Váhom. Tak nech je šťastný. No. Čo ťa vie nahnevať? Čo ma vie nahnevať? Nespravodlivosť. A to je vlastne také, že... A klamstva. Klamstva a nespravodlivosť, hej. Uh-huh. A čo ťa vie rozosmiať? Čo ma vie rozosmiať? Dobrý vtip, ale... Nie, práve že to vôbec. To bola taká, že krátka odpoveď. Ale veľa vecí ma vie rozosmiať. Moji kamaráti, moja rodina, moja mamina, Filip. To si nie sú veci síce, ale tak, to sú také, že vieš, to už poznáš jeden druhého. A napríklad toto ma teraz vie rozosmiať. Ups. Tento to proste dostal, no. Áno, tomu sa povie, že v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Podľa mňa to je horšie, ako to, do čoho si vstúpila ty. Osusok. To som veď dlho dávam, do poriadku. A myslím, že tam práve išiel Filip na aute. Áno. Áno, tak nás videl, mohli sme mu zamávať. Na čom teraz momentálne pracuješ? Momentálne pracujem na nových veciach, na konkrétne dvoch. Klip je už tiež natočený. Točili sme pred asi týždňom a pol a mal by vyjsť tento mesiac, koncom mesiaca. Alebo začiatkom druhého, no tak uvidím, ako sa to podarí v strižni. Budeme sa veľmi tešiť. Tak potom mi daj vedieť, ale koniec koncov asi to na tvojich sociálnych sieťach zbadám, tak sa nám teším. Teším sa aj ja, dúfam, že sa bude páčiť aj vám ostatným. Mm-hmm.
Mávaš tremu, keď takto vypúšťaš von nejakú novú vec, alebo máš nejaké pochybnosti, alebo, vie ťa zraniť, povedzme, ak ti niekto napíše, no to nie je také dobré, ako bolo to predtým? Samozrejme, že sú pochybnosti, podľa mňa to je také asi prirodzené a normálne. Ale snažím sa aj napríklad na tomto pracovať, že posledný rok som strávila celkom dosť takým tým venovaním sa, to sa volá, že triggers, že niečomu, čo nám proste vadí a väčšinou nám vadí niečo, čo sami máme napríklad, alebo že prečo sa nahneváme na niečo alebo vybuchneme na niečo, tak dosť sa tomu venujem. Takému sebarozvoju, sebapoznávaniu, aby sme tak to tak pomenovali? Presne tak. A napríklad ja som mala veľmi problém s týmito pochybnosťami, alebo také, že ja už som si pozrela, nevadí, že tu je ten hluk za vôbec, ja milujem takýto meský ruch. Kvôli tým... Kvôli mikrofónom. My sa s tým nejak vysporiadame. Život prináša všetko, musíme s tým dealovať. Takže aj na tomto sa nejak snažím myslieť, aby som vlastne toľko nemyslela. Lebo mávala som taký problém, že som veľmi až príliš premýšľala nad vecami. Riešila, čo si iní myslia a podobne? Čo si iní myslia. Potom hľadala som všetky možné outcomy zo situácií, ktoré sa môžu stať. Ja už som vlastne bola na všetko pripravená, že môže to ísť dobre, zle, neviem, ako hen tak. Aha, hej. Takže som bola taký trošku overthinker. Aha. Pozor, stop. Aha. Takže na tomto pracujem. Takže, to je krásne. Že taký rok už. No. A dáva ti to väčšiu slobodu? Väčší pokoj? Dáva mi to možno aj ten úsmev, o čom sme sa bavili, že čo ma vie rozosmiať. Dáva mi to aj ten úsmev a väčšiu pohodu. A takú väčšiu spokojnosť so sebou. Mm-hmm. So samou sebou. Áno, jež, to sa tak dobre počúva, lebo teda ja si myslím, že toto je cesta k tomu, aby sme aj teda v súčasnosti, v tejto našej spoločnosti sú rôzne nepríjemné napätia a veľmi šialené situácie. A ja si myslím, že keby viacerí ľudia riešili viac seba ako iných a myslím to v tom najlepšom slova zmysle, že keby sa snažili spoznať. Ono je to podľa mňa taký ten rozmach, podľa mňa sa to stáva viac a viac, ako teraz hovorím o terapii napríklad. Áno. Že je to taký rozmach, aspoň minimálne u nás, až v týchto rokoch. Uh-huh. Stáva sa to, bolo to podľa mňa určite tabuizované veľmi. Áno. A stáva sa to také, že viac a viac súčasťou proste bežného života a naozaj, že ja poznám väčšinu môjho okolia, alebo väčšinu mojich blízkych ľudí, tak si zajdu na terapiu, aby sa spoznali, aby si vyriešili vlastne nejaké veci, ktoré ich trápia, lebo ono to tak nemusí byť. Samozrejme, nemusíme, ja neviem, krývať, môžeme ísť k lekárovi, ktorý sa postará o našu nohu, dá nám nejaké dobré cvíky. Presne tak. A takisto je to s dušou. Presne takto, to je taký ten najjednoduchší príklad, ako to proste vysvetliť človeku, že keď ťa niečo bolí, tak tiež zájdeš doktorovi. Ak ťa bolí duša, tak na to je tiež doktor. A síce nie je to o jednej návšteve, ale... Jasné. Ale je to proste práca, je to zaujímavé. Čo sa všetko podokrýva a na čo všetko sa dá vlastne, čo sa všetko dá zmeniť. Aj v tom rozmýšľaní napríklad. Áno, ale veľa ľudí, ktorí si myslia, že vlastne nič na sebe meniť nepotrebujú a že nepotrebujú žiadnych cudzích ľudí, ktorým oni budú rozprávať o svojich starostiach. Veď majú svojich manželov, manželky, svojich kamarátov, ktorí ich vypočujú. OK, ale... A to je zase ten prípad, kedy vlastne, ak už človek si myslí, že nemá sa kam posunúť v tomto smere, tak neviem, či treba presviečať, ale sú aj takí ľudia, ktorí názor nezmenia. No, a budú žiť v tom presvedčení. Áno, ale to je v poriadku zase. Je jasné, to každého je to osobná vec a rozhodnutie. Áno, ale ľahšie by sa nám žilo na svete, keby viacero ľudí cítilo trošku, ako keby tú možnosť načrieť niekde do seba. Pozor, stop. My sa tu staráme. Ona je kameramana, lebo tu veľmi obetavo cúva celý čas.
Takže kde sme sa tam vlastne? Čo, predsudky po, počkaj, a... Áno, áno. Prišli sme cez tú terapiu, ale ja by som sa chcela dostať k tomu, že vlastne tak ako si niektorí ľudia chodia liečiť dušu, povedzme, k nejakým odborníkom, tak aj tvoje piesne. Vieš, tvoja tvorba vie byť do istej miery takým liekom, lebo akože úprimne, ja keď mám radosť, počúvam dobrú hudbu. Keď som smutná, počúvam dobrú hudbu. A tiež to máš tak, že keď si smutná, tak si pustíš takú, že takú smutnejšiu, áno, takú pomalšiu. Áno, a poplačem si. Áno, hej, tak to prehlbíš ešte trošku. Áno, jasné, hej. To mám vlastne také napomocné nejaké tools, ako sa to povie, nástroje. Áno, áno, áno. Ako tvoríš? No, ja väčšinou si napíšem text, akože bez ohľadu na to, či mám hudbu alebo nemám. Čiže texty píšem kedykoľvek a kdekoľvek. A väčšinou v angličtine, ale? Väčšinou v angličtine. Mám ich dosť aj po slovensky. Áno, ale? Ale mám tam stále niečo, že mi budú možno, tým, že si ich píšem sama, a tým, že možno to je pre mňa forma tej terapie nejaká, a dávam tam kus seba, pretože sú to moje zážitky a pocity a vlastne veci, čo sa deje okolo mňa. Tak možno tam mám nejaký pocit, že mi budú ľudia až moc rozumieť. Že vlastne aha, po tej pánecky to... Že stále sa to môžem nech schovať za tú trošku, za tú angličtinu. Ale to je... Nie preto tvorím po anglicky. Hlavne preto, že aj si mne úplne verím v tej slovenčine. Ale mám veľa slovenských textov. Áno. Teraz si odišla. Áno, ja som ťa chcela nechať, aby si nám dobre. Tak chvíľu aj sama aby rozprávala. Som sa tak zladila s touto školou. Áno, áno, aby si sa nám tak mohla aj ponoriť do tých svojich myšlienok, aby si nám o tej svojej tvorbe povedala viac, lebo to je niečo, čo nikto nevidí, vieš? A na čo som ja napríklad zvedavá. Ako taká zvedavá Zuza. Áno, čo ja viem, keď ideš písať text, tak to je, že bim bim, alebo na ňom robíš mesiac, dva, tri. Ako? Ktorý? Aha. Ako kedy? Aha. Niekedy je to za 5 minút, niekedy je to... Niekedy si niečo iba rozpíšem a potom to dokončím o mesiac, alebo o dva, alebo o pol roka. A mám tých textov približne tak 100 zapísaných a potom vlastne... K niektorým sa spätne vraciam, niektoré vôbec nepoužijem nikdy. A s niektorými sa stotožňujem aj po roku, dajme tomu, a s niektorými vôbec. A o čom je text tejto poslednej skladby, na ktorú si práve natočila klip, ktorý každú chvíľu bude vonku? Aha, to je o sne. Oh. Je to o sne, mne sa veľmi často sníva. A ja mám také bizarné sny. A je to vlastne o sne, niečo vlastne... Že sa realita prekrýva so snami. A na odpoveď, ako to naozaj je, si musíme počkať a uvidíme. Áno, ja tiež niekedy, keď sa ráno zobudím, že sa mi v noci niečo snívalo, tak premýšľam, to sa mi teraz stane, alebo mám sa báť, alebo mám sa tešiť, alebo je to len metafora na niečo? Ja poznám ľudí, ktorí ani nesnívajú, že ktorí nemajú sny. Fakt? A ja som úplný opak, mne sa aj 5 snov za noc. A presne to, čo sa mi deje v živote, tak to sa mi nejak podvedomo zrkadlí v snoch. Poďme teraz na také babské témy. Čo ty a móda? Čo rada nosíš? Toto rada nosím. Asi by som povedala, že taký na každý deň niečo pohodlné a príjemné. Ty si pre mňa taká trošičku modná ikona, lebo ty sa nebojíš byť taká odvážna. Vieš, že ty sa nebojíš byť veľmi extravagantná. Aha, no tak to už keď je nejaká špeciálnejšia príležitosť, tak vtedy sa nebojím. Vtedy si nechám aj poradiť a myslím si, že už to tak nejak so mnou išlo od začiatku tej mojej kariéry. Hej. A teraz sa mi zdá, že trošku brzdím a musím sa naspäť do toho dostať, do toho drive-u, hej. Budem natáčať rozhovor s Ferkom Mikloškom, čo sa ho mám spýtať? Že či zdvíha, on je psíčkar, ale ja viem odpoveď. Áno, že či dvíha. Už som dúfala, že to bude o mode, ale okej.
Tak o mojde, tak to sa vám všetko. Back to basic. Dobre, jasné. Ja som nie, lebo nedávno sme sa spolu prechádzali aj s jeho psíkom a teda mali sme túto debatu. Uh-huh. Takže nechcem, aby to teraz vyzeralo, že sa o tom proste rozprávam s ľuďmi, ale tak ma to napadlo pri ňom, hej. Ale prečo alebo nie? Veď no? Keď ťa to trápi a keď to každý deň tu na v tom starom meste vidíš, veď tak vyzývajme, hovoríme o tom. Prosím ťa, mením svoju odpoveď. Áno. Spýtaj sa ho, ako išlo natáčanie z ako sa volá? Pošepkáš mi to. No. Ako sa volá? Teraz mi to vypadlo. Porodca v Let's Dance. Jorge? Nie. Kat. Kat. Ďurovčík. Janko Ďurovčík. Prepáč, Janko. Ja s ním skúšam ten muzikál, ano. Do ktorého on robí kostýmy. No tak to sa spýta, že ako to prebiehalo a nech ťa neodbije takou, že ale dobre, nech pekne sa ponori do tej odpovede, lebo ja som tam bola. Aha! A bolo to super. Prvýkrát v živote som videla Ferka vystresovaného. Fakt? Mhm. Tak o tomto chcem počuť viac. Ďakujem veľmi pekne. Áno, to sa spýtaj. Emi, čo sa ti páči na mužoch vo všeobecnosti? Kedysi by bola moja odpoveď, že napríklad, že ramena. Mm-hmm. Ale dnes je to asi zraniteľnosť, by som povedala. Keď sa vie aj chlap nejak otvoriť a priznať si, že je tiež len človek. Lebo si myslím, že dlho to bolo tak stávané nejak. Že chlapi musia byť takí tí silní, ktorí vlastne sa nemôžu sťažovať, alebo vieš, čo myslím? Jasne, chlapi neplačú. Chlapi neplačú napríklad. Mm-hmm. A mne sa práve, že tá zraniteľnosť veľmi páči. Mm-hmm. Áno, to sa páči aj mne, keď sa muž nebojí byť ozajstný. Lebo ja si myslím, že... Že tam je, pre mňa tam je tá možnosť. Keď si vie priznať aj to, že na konci dňa povie, že nemal som dobrý deň. Že niečo sa deje, alebo tak, že... Že sa tak vyrozpráva. Áno, ale tam musí byť už potom teda naozaj to spojenie veľmi bezpečné, aby ano, si mohol dovoliť tak takéto ako... niečo. Čo sa ti páči na ženách? Na ženách? Uh-huh. Asi tiež to isté, ale tiež sa mi páči, keď napríklad... Mne sa strašne veľa vecí páči na ženách. Ja neviem, ja som taká, že ja na každej žene si nájdem niečo, čo sa mi páči. Uh-huh. Na tebe sa mi napríklad páči, že si stále usmiatá, že z teba je strašná taká pohoda. Ja, a páči sa mi, keď... Ale tak mne sa celkovo na ľuďoch páči asi aj tá zraniteľnosť. Aj to, keď majú také pekné nejaké priority a nie také nejaké povrchné. Čo považuješ za také priority, ktoré sú tebe blízke? Rozdávať asi radosť alebo byť milý, ale nie, možno až príliš, niekedy to je na škodu. Mm-hmm. Ale to som tiež teraz nedávno čítala, že je rozdiel byť milý a dobrý. Prepač, som si spomenula. Ja ti úplne rozumiem, lebo jedna vec je, keď je človek dobrý a potom ja mám taký terminus technicus, to asi budeme musieť vypípať, že keď je taký prípadne dobručky. Uh-huh. Vieš, keď akože proste za každú cenu. Akože za každú cenu chcem byť milá, zláta, všetkým vysť v ústretí a potom sa z toho môžem zblázniť. Presne tak, no. Ale myslím si, že každý sme si tým asi prešli, týmto terminus technicus. Hey. Áno, a zase to chce nejaký vek a nejaké skúsenosti a aj to seba poznania, seba dôveru, aby som si povedala, OK, naozaj nemusím vyhovieť každému, nie každý ma musí mať rád, nie každý o mne musí hovoriť, že som najlepšia, najkrajšia, najvlastnejšia. Môžem byť niekedy aj bitch. Vieš byť bitch? Vieš čo? Podľa mňa viem byť bitch. Na tých, ktorí si to zaslúžia, vieš, lebo treba hovoriť rečou ich kmeňa niekedy. Hej, ale nie som úplne komfortná v takej tej, takomto móde bitch. Že radšej, tiež som dosť taká slovo zraniteľná, už som použila veľakrát, ale som taká, že mierna duša, by som povedala. Čiže veľmi si preto aj strážim súkromie, veľmi si preto strážim veľa vecí, veľmi preto ani nie som momentálne aktívna na tých sociálnych sieťach. Pretože mala som kedysi mala som menej možno bariér a bola som práve že veľmi aktívna a dávala som tam všetko, rozprávala som sa tam. Dávala som tomu, keď som išla niekedy von a potom samozrejme som to mazala na druhý deň a tak, ale
teraz to už tak vôbec nemám. Už som sa aj zmenila vlastne odvtedy dosť. Mm-hmm. A už si skôr taký ten svoj bežný deň strážim. Mm-hmm. A tú pracovnú, ten pracovný tam dám. Hovorí sa, že v showbiznise neexistuje úprimnosť. Máš nejakých priateľov zo showbizu? Mám. A je to úplne OK? Je to úplne OK. Uh-huh. A na koho najslavnejšieho z tohto showbizového sveta máš telefón? Na koho najslavnejšieho? Uh-huh. Fú, asi vieš na koho? Asi na Adelu. Uh-huh. Na ňu mám aj ja. Hej. Áno, my sme vlastne spolu robili kampaň, pamätáš sa? Áno, vy to vlastne tá najlepšia spoznali. Prehliadka, áno, kde sme vlastne vyzývali ženy, aby chodili na gynekologické prehliadky. Áno, a my vás stále vyzývame. Prevencia je tisíckrát lepšia ako potom hasiť to. Dobre, že to teraz aj spomíname, tak... Áno, ja sa tam aj zahlásim. Ešte, ja sa tiež musím, lebo mne prišla SMS-ka od môjho doktora, že už prešiel rok, tak ja už teda tiež musím ísť na preventívnu prehliadku, prepáčte. A to bol, prepáčte, my sme tak obehli trošku od témy, hej? Do gynekologickej ambulancie. Ale to bol super deň, to bolo super natáčanie, tam sme sa, vidíš, sme sa veľmi nasmiali, mám pocit. Hej, hej, hej. Že to bolo celé veľmi, veľmi príjemné. Mm-hmm. A to by som si hneď napríklad zopakovala, že fakt to bol jeden taký highlight z toho covidového, lebo to bol covid. A to bol taký, že highlight nejaký, že veľmi rada spomínam na ten deň, veľmi. Amy, ešte sa vrátim do toho showbizu. Je to pre teba prostredie, ktoré je kruté, alebo ktoré miluješ a cítiš sa v ňom dobre? Možno, že ako kedy. Mm-hmm. Možno, že ako veľmi si to zoberiem k srdcu. Mm-hmm. Príliš nad tým až takto nerozmýšľam, mm-hmm. že či ten showbiznis je... taký alebo taký. Mm-hmm. Beriem to skôr ako nejakú súčasť mojej práce. Jasné. A samozrejme, že za veľa aj tých zlých vecí, čo mm-hmm. sa dejú, som vďačná v podstate, mm-hmm. pretože viem, že to k tomu patrí. Mm-hmm. A... Jasné. A beriem to tak, ako to je, no. Mávaš trému pred vystúpením? Mávam. Mm-hmm. Takú príjemnú, že už som sa z toho naučila tiež, vidíš, to je tiež mm-hmm. jedna vec, čo prišla až po covide, mm-hmm. keď som začala zase spievať, že sa mi to úplne nejak zmenilo a brala mm-hmm. som to celé inak mm-hmm. a vlastne tú trému si užívam a skôr, keď ju nemám, tak vtedy je taká kontrolka, že čo sa deje, že prečo tu nie je, ale tá tréma odíde vždycky, keď mm-hmm. začnem, už keď sa do toho položím, už keď začne koncert dobre, tak mm-hmm. vtedy už viem, že si to môžem užiť naplno. Poďme na také rýchle otázky. Máš radšej leto alebo zimu? Leto. Hory alebo more? More. Piješ červené alebo biele? Červené. Rum alebo prosecco? Prosecco. Radšej tenisky alebo štekle? No. Tak tenisky poviem, lebo ich mám na sebe. Muži s bradou alebo bez? S aj bez. Tam sa to, u nás doma sa to mení veľmi často, uh-huh. čiže... Aj. Aha, Paríž alebo Londýn? Londýn, na 100%. Hej. Ja som tam žila, takže... Áno. Chápem. Kabriolet alebo Jeep? Jeep. Uh-huh. A... Jeep kabriolet. Veľmi dobre. Jeep kabriolet, hej. A čo radšej varíš? Klasickú slovenskú kuchyňu alebo nejakú svetovú? Svetovú. To si dobrá kuchárka, že? Hej, no dúfam, ale Taliansko a Ázia. To mám veľmi rada. OK, a na čo sa dnes ešte tešíš? Dnes sa teším, že príde moja mamička za mnou a zajtra ideme na výlet jednodňový, takže... Takže na to sa veľmi teším, že príde sem. Tak vám želám krásny výlet. Vidíš, o vašom cestovaní sme toho moc nepokecali, takže ešte máme strašne veľa tém, o ktorých by sme zemou mohli. Zuzá 2. Áno, môžeme si dať zvedavá Zuzá po 2 rokoch napríklad. Uvidíme, ako sa ti zmení. Ja sa veľmi teším a chcela som ti povedať, že ďakujem za pozvanie a strašne sa z toho teším a veľmi rýchlo mi to ubehlo. Aj mne. Nesúhlasím to tak podľa mňa máš, týmto časom. No, ty to tak podľa mňa máš asi často. Ja som sledovala ten váš diel s Picom mm-hmm. a ten bol vlastne asi aj posledný. Áno. Ten bol nádherný. Nie, potom ešte bol a on bol spolu, dlhší hej. dokonca. Áno. A aj tak to bolo proste super. Aj tak ste sa mali o čom. Takže... Hej. Áno, aj s tebou by bolo ešte aj na 3/4 hodinku, aj na hodinku, aj na 2, aj na 3. A včera som bola s Emo Miller a tiež sme sa o tom bavili a hovorila mi, že to bola proste tiež jedna báseň. Že proste ste začali a neprestali ste a bolo to super. Takže už to chápem. Ďakujem za tento zážitok.
Ja ďakujem, mamuška. Tak nech sa ti darí, nech nám prinášaš stále krásne piesne a nech si ľudia láskavo zbierajú po svojich miláčikoch v meste Hovienka. Majte sa krásne. Ahojte. Ahoj.